Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu a keďže Lidl mal v pondelka XXL týždeň, tak dnes si ukážeme, ako si robiť taký naozaj veľký XXL bread. No a keďže také veľké tortily sa bežne nepredávajú, tak dnes si ukážeme, ako si robiť vlastne domácu tortilu. Začneme s cestom. Toto cesto, ja budem z toho vlastne robiť jednu veľkú tortilu, ale vy si z tohto cesta môžete urobiť keď tak aj nejaké menšie. Čiže je to perfektné cesto na tortilu. Do takejto miesi, kde si budeme miesiť cesto, si prisypiem 250 g hladké múky. Prilejem 120 ml takej vlažnej, lomeno teplej vody, soľ. Nemusíte úplne veľa, ale hlavne by to cesto malo chuť. Ďalej si zoberiem kypriací prášok. Kypriací prášku prisypiem tak pol čajovej lyžičky. Nakoniec ešte také dve poriadne polievkové lyžičce oleja. Cesto je naozaj takéto veľmi jednoduché, no a teraz si ju vymiesíme. Cesto mám vymiesané, zoberiem si fóliu. Fóliu si takto rozprestrem po stole trošku. No a toto cesto už je v podstate také elastické, ale my si ho necháme ešte odležať. Cesto si pekne oddychne, no a môžeme potom s ním ďalej pracovať. Kým cesto bude oddychovať, prichystáme si zvyšné suroviny. Takže začneme so zeleninou. Ja tu mám jednu paradajku, pol cibule a kúsok ľadového šalátu. Toto bude stačiť na toto XXL množstvo, na ten vlastne jeden wrap. Šalát si nakrájam na také malé tezance. Cibulu budem krájať na také tenké plátky. A paradajku dám na polovicu a taktiež ubijem kraj na tenké plátky. Zeleninu som si dal do takejto nejakej misky, nech ju mám proste prichystanú. A môžeme ďalej pokračovať s drezinkom. Do misky si pridám 150 g bieleho jogurtu, jednu polievkovú lyžicu majonézy, čierne malté korenie, soľ. Ďalej do drezinku si pretlačím jeden strúček cesnaku a nakoniec zoberiem čerstvú petržlenú vňaťku, ktorú si nasekáme do toho drezingu. Stonky dám preč. No a tieto lístočky si pekne presekám. No a môžeme si ju pridať do misky. No a perfektný drezing máme pripravený. Cesto mám prichystané, už si len urobíme tortilu. Zeleninu mám prichystanú, aj drezing mám prichystaný, čiže už len urobím meso. Takže, pamäť si dám takto na horák. Pridám si olej. Takto trošku oleja. Pomaličky olej začnem zohrievať, no a medzi tým si nakrájam pol kila kuracích prs. Kuracie prsia budem krájať na také rezance, v podstate trochu také väčšie, hrubšie. Pánvicu mám zohriatu a mäso si môžem pridať do nej. Začneme rovno s ochucovaním, zoberiem soľ a čierne malté korenie. Pretlačím si 2 strčeky cesnaku, prisypem trošku majoránky. Nakoniec si prispiem ešte trošku červenej mleté papriky, tak pol čajovej lyžičky. Takto. A nakoniec dáme vlastne aj kvôli tomu, aby sa mi nespalila, ale aby mi tam len takú jemnú, dobrú chuť dodala. Vrátime sa k cestu, ktoré už mi odležalo približne takých 40 minút. No môžeme si ho rozobrať. Cesto si dám na takúto pomôčnú dosku. No môžeme rozlákať do také veľké placky. No a povieme si, ako by sme tú veľkú tortilu mohli urobiť. Keďže tie panvice celkovo nie sú až také veľké, tak stále proste nie sú také veľké, aby bola to fakt veľká tortila. Tak ja tu mám takýto grill, ktorý pekne rozhorejem, úplne celý. Široký je takto dosť, ešte do tej dĺžky budem musieť to nejak vymyslieť, ale približne na takomto veľkom grille, keď spravím tú tortilu, keď na tom ju rozpalím a položím to cesto vlastne naň, tak budeme naozaj veľkú tortilu. No a teraz si rozpálim ten grill. Začneme zo stredu a potom tie boky budeme dokončovať. Z jednej strany by sme to už mali aj upečené, no a môžeme teraz pokračovať s druhou. Nejakým spôsobom to obrátim. Vidíte, krásne je to upečené. Ja si myslím, že torta vyzerá úplne famózne, môžete vidieť, naozaj veľká. Začneme s dressingom, ktorý si pekne rozložíme poriadne takto všade. Samozrejme môžeme potom pridať ešte navrch, čiže trochu si necháme. Pridám meso, môžeme vlastne úplne všetko. No a ďalej pokračujem šalátom a v podstate aj cibulu. Cibulu tu už mám taktiež rozmiestnenú, čiže šalát a cibula. Paradajky. Nakoniec znovu dressing. Spojíme dokopy a bude to hotové.
Wrap si nakoniec už len prekrojím. No, môžete vidieť úplne obrovský, takto je moja ruka, naložený. XXL wrap máme hotový, je naozaj veľký. No a nakoniec si to už len ochutnám, čiže môžeme na to. Vynikajúce, naozaj to domáca placka. Je fakt dobrá. Aj keby ja si robím vlastne klasickú menšiu, tak by sa ju mohol o mnoho ľahšie vyvelkať na tenšie. Čiže je taká jemne trošku hrubšia, ale nie je to absolútne nič strašné. Keby si proste robíte normálne malé wrapy a proste malé tortily, tak vám to úplne v pohode vidieť. Čiže na takáto domáca je veľmi vynikajúca. No a ja dúfam, že videoko sa vám páčilo. Ak áno, tak určite dajte like, koment, odber. Uvidíme sa na budúce a čaute.